otázka je, či vy by ste chceli byť viac úspešní. Je tu niekto taký, kto by chcel byť v živote viac úspešný, ako bolo doteraz? Poprosím ruku hore, ak to taký je. Aha. Dobre, ďakujem. Je tu niekto taký, kto by chcel mať v živote viac peniazy, ako má dnes? Dobre. Je tu niekto taký, kto by chcel byť šťastný a má vysnívaný ten svoj život? Že plus minus, tam už je vždy menej rúk. Hore, čo je strašne zaujímavé. Ľudia vedia povedať, áno, chcem sa mať lepšie, áno, chcem mať viacej peniazy, ale malo to je definovať, čo to konkrétne znamená. Že sa chcem mať lepšie a chcem mať viac peniazy. Koľko to je peniazy, kedy by mali prísť, ako by mala vyzerať moja rodina, a ako si predstavujem svojho Pištu Hufnagela. Vidíte ste Miazovcov rozprávku? Ona stále hovorí celý život, prečo som sa nevydala za toho Pištu Hufnagela. Čiže dámy, všetko máte pred sebou. A princ na bielom koni už niekde čaká. Na niektoré. A to je dobré rozmýšľať nad tým, ako to zvládnuť, to, čo mu ostatní hovoria život.